Svoboda, slovenský profesionálny pretekár, šampión Formule 3 z roku 2013 s tými najostrejšími ambíciami ísť ďalej. Keďže sa šoferovaniu a jazdeniu venujem každý deň, tak všetky tieto aktivity sú vo mňa veľmi blízke a poistenie obzvlášť veľmi dôležité. Úrazové poistenie vodiča je v mojom prípade úplnou samozrejmosťou a o jeho zriadení by som nepochyboval ani keby sa pretekaním a jazdením neživím, takže ho môžem vrelo odporučiť. Z môjho pohľadu a pre mňa je to logická kombinácia a určite skvelý krok.